Pálko, Tešíme sa. kde sme? Povedz. No, medzi podvtáčnikom a vtáčnikom. Čiže sme? Medzi Vtákmi. Medzi dvomi vtákmi. Teraz je kamera. Ide. No. No, toto? Aha, toto je... Nie? Ale je to pekné. Nezarazil si sa však? Nie. Dobre. Ideme na... Vtáčnik. A tam hore nad vtáčnikom, hej. Nad podvtáčnikom. Nad podvtáčnikom je. A tam hore nad podvtáčnikom je, hej. Hej, hej. A tam hore nad A tam hore nad pod. Hej. A tam hore nad podvtáčnikom. Hej, hej. No. Aj, mám to skoro natočené, ale až od pása hore. Dobre. Musím byť ďalej od teba, aby som natočil. Teraz ty. Sám si sa chytil. Pálko. Je to náročný výstup. Námesačný nádenený. Ale sme plní entuziazmu kvôli tejto kamere, kvôli ničomu inému, kvôli vám, vážení. Ale keby nás vidíte, aký sme zronení. Nie kvôli nám, Ale kvôli vám všetko robíme. aby ste sa na čo mali pozerať po večeroch. No. Choď už spať, už je veľa hodín, nekúkaj to. Zajtra dokúkaš. Tak. Pálko má nový foťák. Tajan. Už sme ho ešte sa zoznámili dole. Na Suchej hore. Dole, na Suchej hore. Ozaj. Pozor, nešvikni sa, mám kameru moju, máš ty. Áno, vyzerá, že budeme mať aj výhľad. Výsmet. Kráčame si hore. Pálko, čo s tým zadkom tu? Mieríš na mňa? Chcem, aby si bol aj ty spotený. Ja, aj keď už len dopredu fotíš. Pozor, sníka sa. Sme hore. O pár metrov. Totálne. No. Zobar. Jak sa to volá? Nie. Tu sme dali kameru, tam skaly boli. Joj, Tribeč. Tribeč. Mne to pripomína vtáčnik, neviem prečo. Ja, mne to nepripomína, lebo som to ešte nebol, vieš. Tak, ja som tu už bol, prepáč. Ty podrazák. Podrazník. Ja som nárazník. Pálko. Toto to ukradli. Ukradli nám vtáčení. Kde je? Len tam. Spravili takú jednu, že voda. Voda, 10 minút, keď si smedný. Aj sa podpíšeme, keď máme pero. Pálko, poď prejď. No, tak, nečakali sme toto. Obidvaja? Rovnako. Máme tu návštevníkov. Z kozmu. Ty kokša. To je pekné. Ja si myslím, že nám bude stačiť 30 minút. Aj to bude veľa.